dnes mám rande so svojím mestom. Nejdem do baru, len tak chodím. Zdravím neóny známym gestom. Práve odbilo 10 hodín. Ja sa dnes iba túlam. Dnes mu dám iba pekné mená. Dnes sa nemusím báť, že sa utopím v čiernom bahne rozliatý snom. A vy, a vy, nejdem do baru, len tak chodím. Zdravím neóny známym gestom. Práve odbilo 10 hodín. Ja sa dnes iba túlam. Dnes mu dám iba pekné mená. Dnes sa nemusím báť, že sa utopí čiernom bahne rozliatý snom. Maťo Ďurinda, alias Barbora Šudraňová. Servus. Nazdar, čau. Videla si Bruno Mars drží tú blatenka transparent. Historický okamih pre slovenskú pop music, mám taký pocit. Teraz neviem, či Maťo alebo Barbora. Radšej Barbora. Barbora, keď sme sa vzadu rozprávali, tak si bola ešte v stave, že si sa nikdy s Maťom nestretla. Ale človek, keď nastúpi do výťahu, tak stretne niekedy akože barskoho a tebe sa podarilo zvláštne stretnutie, kým si prišla zo zákulisí až sem na pódium. Tak sa pozrieme, že koho si stretla nakoniec. Dnes mám rande so svojím mestom. Nejdem do baru, len tak chodím. Ahoj Barbora, ja som Maťo, čau čau. Prišiel som ťa trošku skontrolovať. Pre Boha živého. A musím povedať, že som dostal šok, keď som to videl najprv na obrazovke, tak si hovorím, to som ja, pre Boha, spred 22 rokov dozadu. Tie pohyby si všetky odkúkala, napríklad to ma strašne bavilo, jak si hrala na klavíri, spievala ten úvod. Áno. A potom presne, jak som to ja niekedy robil, že som to hrozne prežíval, tak som sa odkláňal od klavíru a potom som siahol po gitare a išiel som spievať. Áno. Bolo to super. Ja som sa zabavil poriadne. Čo to bolo? Tak toľko z našej novej rubriky Stretnutie po rokoch. Dôležité, že pochopil, o koho ide. Vieš, pochopil hneď, že vidie sám seba, takže to je vlastne kompliment. Chvála Bohu. Zuzi. Zlaté to bolo, vieš, čo tak ti poviem, že fakt som bola prekvapená, že úplne si ho vychytala. To sme nevideli, ako ho vychytala. To bude v dokrutke hneď po skončení tohto programu. Okay, ja si to dala parádne, akože aj so všetkým, čo k tomu patrí, proste s tými chalanskými pohybmi, s tým chalanským státím, aj s tým soplom na záver. Za to som ti vďačná, lebo... Ináč to je sranda, že v 80-tých rokoch to boli ešte sople, že? Áno. A teraz čo to už je? Šušne sú to, už je to zoschnuté. Ja si myslím, že keď si... Za tie roky. Za tie roky. Dnes je to morská voda v spreji. No.
To si myslela. Ja som ráda, Pico, že ty si ma pochopil, ale viem, že v tom rokovom biznise... My sme ťa pochopili, lebo sme sa v tom nechceli rochniť. Jaj, aha, tu už mali prop. Rochniť sa v soplíkoch. Prime time je vždy osviežujúce. Kuli? Mne sa to veľmi páčilo, ale mne sa skoro všetko veľmi páči, hej. Ty si mohla všimnúť. A musím povedať, že ho máš vychytaného, zase sme pri tom. Že ho máš vychytaného. Ty si to fakt nevidel? Tie MK, NK, vieš, na konci. Má to dáva také dlhé. A krásne bolo ešte potom, jeden moment tam bol. Dnes sa nemusím báť. To bolo také pekné, že tam si to tak menila. To sa mi páčilo tiež veľmi pekne. A čo sa ti nepáčilo? Teraz som chcel akorát povedať, že či tam bolo aj niečo, čo sa mi nepáčilo, asi nebolo nič. Adela? No, že mala si takú príjemnú chalanskú energiu, ale čo ma teda na tebe v podstate štve, je, že ty si tak ženská, že ty si aj teraz ženskejšia, než ja v týchto šatách. Ty stále dobre vyzeráš aj s týmito príšernými vlasmi. Vieš, že to je na tebe obdivuhodné. To, že pekne spievaš, to je asi jasné. A ešte to bola moja obľúbená pesnička už druhá dnes a pozerám, že vlastne všetky sú. Pozerám vlastne len tieto dve. Takže sú to moje obľúbené pesničky. Ďakujem krásne. A to je pekný zvyšok večera teda. A Dano? Toto pôjde isté do uputavky, toto, že bohužiaľ tieto pravdy. Totálna ľuda. No, ja som chcel povedať to, že fakt tebe stále vidím tú ženu, Barbara. Ty bohužiaľ, nie si úplne ten... Ale veď sa kláti no, sa zo strany na stranu, ako kláti vy. Kláti sa, nepoužívajme tieto výrazy, prosím. V dnešnej relácii. Každopádne chcem povedať to, že fakt to, čo si kulišimol, to boď, to hlboké, to niekde, neviem kde, tak to bolo výborné. Zároveň sa mi veľmi páčilo to, jak si sa zhostila tej gitary a tak, ale tá ženskosť tam preražala, že pre mňa musí byť na teba náročný, lebo ty si minulé kolo vyhrala. Či dnes vyhráš, alebo nie, to nie je podstatné. Tebe sa už dnes podarí niečo, čo Maťo Ďurinda zatiaľ nezažil ani vo sne. Sadneš si vedľa Bruna Marsa. A s hustými vlasmi! Áno. Maťo Ďurinda, ja som Barbora Švidraňová.